No, moji milí, tuto sme Peter Žalke medzi týmito domami. Aby som bol stratený, ale vďaka Pánu Bohu som tu, môj generál ma naviguje, ak sa tam dostanem, on to všetko vie. Asistent réžie. Dneska generál robí asistenta réžie, bude mi asistovať, takže toto by mal byť nejaký zážitok, že tuto bude pápež niekde. Že tu niekde bude pápež. Jeho excelencia pápež. Sviatý otec po poľsky povedané, jak, keď ešte poľského pápeža sme mali. On bol sviatý otec a teraz po taliansky, nie, počkaj, on je Španiel, alebo? Brazílčan. Brazílčan, tak neviem, to Brazílii rozprávajú po portugalsky, tak neviem, jak sa povie portugalsky svätý otec, ale tak budeme ho volať sviatý otec. Otec sviatý, alebo sviatý, neviem. Lebo keď vodovod sa povie po poľsky zamurovaný čuračik, a neviem, či to je čuračik zamurovaný, alebo zamurovaný čuračik. Neviem, no. Takže neviem, čo príde skôr. Sviatý otec, alebo otec sviatý. No tak niečo je tam. No. Pozrite toho národa. Pozri tohoto národa. Toho je národa aj tu a národa. Všetko čaká na sviatého otca. Otca sviatého. Pozrite. Tok. Ani to nemusíte byť, vy všetko uvidíte teraz. Ja som v teréne medzi obyčajnými ľuďmi. Martin tam nie je do terénu medzi obyčajnými ľudí. On je na tento, do Národnej rady tam, na ten, čo to je tam, no viete čo, Národnej rady, na tú komisiu, alebo čo to tam majú, no. Á, toto je národa. Lila papa. O, pozrite. Národa a národa. Toto je. Pozrite, a tam, toto je začína, ale tam ďalej. Pozrite. Aj tu je náhradky, že? No, všetci si nahrávajú. Toľko to národa, to je jama. Zdravíme. Vyjapý otec som, hej, koľko tu bude vaskyugendov? Tak vaskyugendy asi nebudú veľa, bo ja som hovoril, že idem do terénu, tak asi čakajú na moje video, takže... Á, toto je. Toto je tu. Národa a... Národa. No, a teraz mňa uvidia. Polisať ma uvidia, bude poplach. Vasky je tu, pozor. Vyjde poplach. Moji Vasky uvendi? Nie. No vlastne tu to dobrý. Zahláste, Vasky je tu. Vy ste od policie? No isté. Ja som, že ste tajne. Treba dať... No ne. Ste chceli legitimovať? Upozorne. Pozor, Vasky je tu. Ja vždy ide upozorne, keď ja sa objavím niekde. Takže... A vy ste moji vaskyugendi? Nie. Nie? Ja som si moji vaskyugendi. Ja. Tak vaskyugendi asi doma budú. Ale sme vaši fanúšikovia. Ja? Dobre. Pozeráte vaše tvorby. Áno. Boli časy, keď sme videli všetko, teraz už nestíham. Nie? Moje live streamy nepozeráte? Na Comedy Central. Kedy si sme pozerali, ešte robíte? Teraz? Potom onom, jak ste boli toto? Áno, jak som bol v base, ešte viacej robím. Toto som nerobil pred basou, jak teraz robím. Live streamy. 4-5 hodinové live streamy. 3 hodinové, 4. Si pozrite na môj Comedy Central. No, vidíte, to tak musím ich poučiť, aby sa vrátili späť. No. Mám aj členský kanál, kde dávam len pre členov 1 euro, 99 centov na mesiac. Uh-huh. A tam je vlastne pre vás bude také. No. Máme tam všelijaké. Dobre, ideme pozrieť z tej strany. Môžete, pretože, poďte. Poďte, vy nechcete? Ne. Ja, on nechce byť kompromitovaný. Dobre. Ja počkaj, som si mal dať okuliare. Počkajte, ešte raz. Ešte raz. To ste nebol vyžať. Ešte raz, no.
Dobre, krásne. Dobre, dobre. Dobre, tak kúkajte. Dobre. Môžeš zaokúkať? No. Môžeš si s vami dať fotku? No jasné, vy si moji Vasky Vendi? No. Môžete. Super. Môžete. Áno, vy si moji Vasky Vendi? Hej. Tak povedz Harvasky. Harvasky. Dobre. Hi, meine Jugend. Povedz Harvasky. Harvasky. Hi, meine Jugend. Tak to sú ozajstí Vasky Vendi. Povedz Harvasky, sú Vasky Vendi. Pozor, na, aby som vás nepopálil. Počkaj, takto. Ja idem do prostriedka. Počkaj, slnko nech je z tej strany, slnko. Porozprejte slnko, dobre, dobre, vidie, počkaj, takto. Toto je má radosť. Takže aj Vasky Vendi sú tu, lebo ja som hovoril Vasky Vendom, ja pôjdem do terénu, ale dobre, no, tak si tu aj Vasky Vendi, dobre. Radosť, toto je radosť. Vasky Vendi sú všade, aj na pápeža. No, dobre. Toto je radosť. Toto je radosť. Pápež príde. Tešíte sa? Áno. Môžem sa ma niečo spýtať? Alebo... Nie. Nie? Dobre. Tak, keď nechci ho rozprávať, dobre. Ja, ja sa vždy spýtam a keď povedia nie, nie, tak idem ďalej. Dobre, veľká vďaka, ale ste pekná. No, to vám môžem povedať, že ste pekná. Dobre, tak a môžem sa s vami odpotiť? Taký starý, povedem sa, aký starý. A s takou peknou sa odpovedí, viete, ako bylo doživotná fotka by to bola pre mňa. Doživotná radosť. Viete, ako to pekne nájdete? Ale takú ako vy, som tu ešte nevidel. To je pravda. No, dobre, no. Ale hovorím, to by som mal doživotnú radosť. No, viete, taký starý, ak ja, kde nejakú kočku peknú. Dobre, no, ďaká. Veľká vďaka. No, toto je. Takúto kočku, toto. Sa nevidí každý deň, no. Ale dobre, ja to rešpektujem, nechce sa fotiť, so mňou nechce, no, tak ja idem preč, no. Sa spýtam, či môžem rozprávať, nechce sa rozprávať, nechce sa fotiť, idem preč, no. Takže rešpekt, no. Takže... No. Toto je krásne. Toto je národa, koľko národa je tu. Koľko národa. Dobre, neboj sa nič. Ja nešlapnem na teba, pekne idem. Neboj sa nič, ja na ňo nešlapnem. To ja mám rád psov. No, môžem pohľadkať? Nie. No dobre. Dobre, ja to... Aby tam bol deň. Ja to rešpektujem. Dobre. Takže... Krásne nič. TVP Info, a kamerka, toto je, mám tá kamerka? No tak toto je kamerka, to je ako takto žobrácká kamerka, ja mám, vy ste super. A vy ste slovenská TVP Info? Z Polska. Z Polska, Polska. Polská televízia. Sviatý otec príde, ten polský pápež bol, to bol. Sviatý otec, to bol. On keď prišiel, on poboskal zem, slovenskú zem poboskal. To bol ozajstný pápež, tento sviatý otec. Pavol... Ja, Pavol II. Pavol II, no. To bolo niečo dobré. No, tak, welcome in tu Slovakia. Welcome tu Slovakia. No. Dobre, takže polská televízia tuto je. Takže... Toľko to národa. Wow, toto je niečo. Čo to ešte nebolo. Petr Žalka ešte takéto zástupy nevidela, že? Ale videla. Áno, videla. Keď tu bol Jan Pavol II. Aj tu bol, Petr Žalka bol? Čo tam kostol posvetil. Ja, tak ja som to vtedy nebol, tak prepoď, ale čo ja teraz vidím. Pozrieť. A oni pôjdu kam? Tam pôjdu, alebo kam? Ja aj dozor. Dobre, tak ideme ešte z tej strany pozrieť. Takže... Obiežieme to. Polícia. Á, dobrý, babo. Vy si čo? Vy si nejakí organizátori? Nie. Nie? Robotníci. Ale čo máte? Aký toto? Profesionálna regulácia škodcov. Áno. Aha, Švábov, nie? Všetký škodcov. No, dobre. No. Kde je tu policia? Toto je ochrana ústavných činiteľov.
Ucio, poklon nás zdravíme. A už ste dali avízo, že Basky je tu? Už ste dali avízo? Ešte nie? Dobre. No, zdravím. Už ste dali avízo, že Basky je tu? Sa nachádza v blízkosti? Už ste dali avízo? Á, dobre, no. Tak ja som hovoril to, keď Basky príde, už ide cez vysielačky. Pozor, pozor. Basky sa tu nachádza v blízkosti. Pozor, pozor. A všetko po hotovosti. No. Takže takto je to. Pozrieme, toto je krásne niečo. Ochran, takže už avízo bolo dané políciou, takže nemusíte dávať avízo ešte raz. No, alebo vy ste oddelené od polície, alebo vy ste spolu s políciou. Ako to funguje? No, a dobré, asi je to tajné, tieto operačné veci sú asi tajné, tak asi nechce rozprávať. No, dobre, no ja to rešpektujem, keď je tajné, niečo, tak je niečo tajné. No. Dobre, no ideme ďalej. Fúha, tu je národa. Fúha. Tu je národa a národa. Fúha. Tu je. Ó, to je. Ja, národa. Dobre. To sú dvačky, alebo čo to sú časné? Poďte tam, Výško, my budeme tuto, hej? Oli, nechceš? A vy mo poznáte? Nie? Ja, takže ešte si nežijú dosť dlho. Koľko máš rokov? 17. A ty? 17. A ty? No, tak keď budete žiť ešte dlhšie, tak budete vedieť, kto som. Dobre. Mhm. Môžem sa vám niečo spýtať? Aha. A vy ste prišli povedať na pápeža teraz, nie? No všetci tu kúkame asi no, na pápeža. No a vy ste, vy chodíte do kostola, alebo len... Nie, nechodím. Ja, tak príležitosne, no. Nie, dobre. Ani príležitosne. A môžete na chvíľu dať dole masku, aby som videl, aké ste pekná, alebo vyzeráte ako... Ďakujem, ale radšej mám takto rúško. Nie, len tak, tak ja mám. Viem, ja nehovorím, aby ste nenosili rúško, len na chvíľu dať dole, nech vidia moji vaskú klienti. Dobre. Vyzeráte pekné, krásne, očička máte. Ďakujem. No, dobre, ďakujem. Dobre, takže povedal, že sa môžem spýtať, ako sa spýtal. No. Dobre, no. Takže idem si dať cigaretku teraz, zhasnem a pokračujeme po cigaretke. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Zdravím, tak sme prišli pozrieť na pápeža. Dobre, vďaka. Takže prišli pozrieť na pápeža, aj my sme prišli pozrieť na pápeža. No, toto je krásne niečo. Tuto sme našli strategickú tútok. Neviem, čo to krčma, či čo to je, ale je to akurát s výhľadom na pápeža. Takže môžeme tu šedeť, kúriť šebe a čakať na pápeža. A keď pôjde, len kamerku vytasím a ideme. Pozrite, aký to strategický zahal. A tuto máme popolník, tu si odklepneme popol. Krásne niečo. No toto je všetko zariadené Božou prodrženosťou. Nemusím tam stáť, jak títo stoja. Sedieť, relaxovať a čakať na Otca Šviatého. Takže tak. A už tu je nejaké autíčko. Červené, s červeným majákom. No. Už sa tu blíži. Šviatý Otec asi. Tam je vertaliot. Vertaliot tu niekde krúži, počujem, ale nevidím. A tam je vertaliot. O, ďalší. Aha, počkaj. Počkajte, už to začína byť napínavé. A už to je napínavé, vážení. Vážení milí,
Sviatý otec se blíži, neviem, či je tam, neviem, kde je, neviem, v čom je, či tu bude papa mobil, neviem, či tu je papa mobil, nevidíme papa mobil, nevidíme, vertaľot vidíme, papa mobil nevidíme, a tam je asi, a tam je... Jaj, takže on bol v tom akte s tými zastávkami, si to potom ešte stopneme. Aha. No, takže asi toľko to zatiaľ. A ideme... Ale dobre. A on už je tam preč. On už je tam za rohom, on sa nezastaví tam. Takže... A keď sme nevideli otca Sviatého, videli sme jeho... Počkaj, ešte pijeme? Jaj, on už skončil? Ja, dobre. Sviatý otec, ja som ho videl, neviem, či to bude vidieť na kamere, ale tak ja som videl, tak on pozeral na tú stranu, som ho tak, uvidíme, či to bude vidieť na kamere. Takže, videl si Sviatého otca? Áno. Ja som ho videl tiež a tak, akože tam pozeral, ale neviem, či to bude vidieť na kamere, tak uvidíme, no. Dobre. No. Takže, teraz čakáme, kým odíde preč, nie? No, tak to bude koľko hodín? Koľko hodín tam bude asi? Po hodinu. Dobre. A papežik ide. Sme videli... Zdravím, pán Lásky. Sviatého otca sme videli. Otce Sviatý, Sviatý otec. Bude vidieť, ako aké ešte nebolo. Vy ste boli vlastne... Ale si kresťan, nie? No áno, ja som, ja sa aj žehnám. No, no. Aj teba požehnám, ty si mi už prispel na... Keď mi prispel, to sa aj požehnanie. Pán Boh, ty si na sebe vráti. No, bože mi prispel. Však vieš, ty nepovedal moje videá. Ja nemám nič, pozerám však. No tak vieš, ja sa dám požehnanie všetkým, čo mi prispejú. No prispej mi niečo a dosť aj požehnanie. Pán Boh, ty si na sebe vráti. A ešte nie ste v base. Som bol v base. Boli ste, ne? Dvakrát. Dvakrát. No tak vidíš, som tu. No. Dobre. Dobre, všetko dobré. Dobre, díky. Dúfam, že ma nedáte o mňa. Takže takto je to, no. Takže Sviatého otca sme videli, pekne máme ho na kamerke, no takže čo teraz, no takže toľko to máme, tuto si máme kavičku ešte, takže dobre sme toho vychytili, otca Sviatého, Sviatého otca. No tak čo, rekapitulujeme. Otec Sviatý prišiel, no a ľudia, ktorí ešte nežili dosť dlho, asi nepamätajú Pavla II., poľského pápeža, poľského otca Sviatého, tak ho nevia porovnať. No ale keď ho porovnávame tohto pápeža s tým pápežom, tak vieme, že čo, prišiel poľský pápež, poboskal našu slovenskú zem, no a tento ho nepoboskal. No tak dobre, on má iný štýl, tak to ja neviem, čo je niečo zlé. Ale čo sa mi nepáči, že tento pápež tlačí
Očkovanie s neoverenou vakcínou. Takže rozumne by bolo povedať kresťanom, tak vy, ktorí chcete, sa očkujte, vy, ktorí veríte v Božiu prozreteľnosť, ak chcete to nechať na vôľu Božiu, tak vy sa neočkujte. Ak, a vy, ktorí sa chcete očkovať, sa očkujte. Takže nie, proste nie, nie. Sa postaví... To je úderka. Pápežová úderka. Zdravím, pochválen buď Pán Ježiš Kristus. Môže sa spýtať, ako bolo? Dobre, výborné. Pápež prišiel do toto je... Ja som obyčajný smrteľník, sa nemôžem k nemu dostať, preto sa chcem spýtať vás, vy ste boli v jeho prítomnosti. Nie, my sme boli, ja som bol najbližšie 4 metry od neho. 4 metry, no, tak to o mnoho viac než ja, no. Ja, a o mnoho menej než ja, takto, no. Ja, dobre. Ja som 2 metry od neho. Prosím? Toľko k nemu najbližšie? Pol násu. Áno, koľko? Neviem. 1 metr? 2 metre. Dobre, aj keby nás delilo veľká zjavenosť, ale srdce nás... No dobre, ale však to viete, vy ste niekto, kto bol blízko k tomu, tak vy ste ako... Tá svetosť sa na vás preniesla a je to ako... Viete, ja som vo vytržení, že niekoho... Ponáhľame bol... sa už do služby. Dobre, pochváľajú Pane Ježiš Kristu, veľká vďaka. Dobre, no tak toto... Oni boli, ten jeden bol 4 metre, druhý bol 1,5 metra, tak toto je oné. Toto je niečo fantastické. No dobre, takže... No. Toto je polícia. Fajront, koniec? Koniec šichty? Dobre. Na pivo sa ide. Dobre. No, Fajront. Toto je radosť. Dneska ste zarobili nadčas, že? Nie nadčas? Nie, to bola... Ale už je Fajron, nie? Fajron, koniec šichty, nie? Nie? Dobre. Na pivo sa ide teraz. Dobre. Čo je tu? Nejaký majáles? No. Čo je? Aha. Dobre, zdravíme. Fajron, koniec? Uvidíme. Koniec šichty? No. Niečo ste videli. No, dobre, bude videjko. Toto je radosť. Naša štátna polícia to. Vy ste nádej týchto hajzlových pochytáte. A už Čurilu chytili. To ste vychytili Čurilu. Dobre, toto je... Dneska Čurilu chytili. Dobre, radosť. Dobre, majte sa. Veľká vďaka. Ďaka. A tuto sú nejakí ochranka. Ó, ústavy... Nie, ústavu. Počkaj, jak sa to volá? Nie, ústavu ochrančiteľa, ale čo ste... Jak sa to volá? Ochrana ústavy činiteľov, tak. Nie ústav ochrany činiteľov, ale ústav... No. Dobre. Dobre, no. A je tu pán Heger alebo niekto? Sú tu nejakí hlavači, nie? No, lebo keď vás vidím, tak... Preto... Už len tak odpočívam. Ja aj, dobre. Idem pozrieť na to, no. Dobre, veľká vďaka. Ako? Aj na to mal. Takže návšteva skončila pápežová. No. Aha. Toto je krásne. Toto je krásne niečo. Krásne niečo. Nezabúdame, modlíme še za vás. Hmm.
Pochválený Pán Ježiš Kristus. A my čo s tou cigaretou? No, tak to som tak zrušený, že si musím nervy ukludiť, viete, toto je raz v živote. Toto neviem, ja som 70 rokov, tak či sa ešte rozložím, nie, takže tak zrušený, že toto. A vy ste boli na akej blízkosti k pápežovi? Ako blízko? Ja meter? Dva meter? Nie, ja som bol ďalej. Ďalej? Neviem, do 20 metrov. Á, tak vy ste pri... Toto je... Vy ste... Božia milosť, že tak blízko ste mohli k nemu byť. Ďakujem Pánu Bohu. No, toto je krásne niečo. Ja si musím ospravedlniť, lebo mám službu ešte. Ja, dobre. Veľká vďaka. Takže... A vy ste videli pápeža? No. Jak blízko ste boli? Asi 2 metre. 2 metre od pápeža? Toto, vy ste vzácna osoba. 2 metre od pápeža tento človek bol. No tak ja to viete, vy ste... Ja som tak blízko k nemu nedostal, ale vy ste boli tak blízko nemu. A čo poviete na pápeža? Čo poviete? Jak ste sa cítili? Príjemne. Áno, no. A čo, hovoril vám niečo, alebo nehovoril? Hovorí po latinsky, ja nerozumiem po latinsky. Po latinsky. Tak pre istotu pápež hovorí po latinsky. No dobre, no, to nie. A my náhodou tento človek nerozumel švíči. Dobre, on má rozum, pápež má rozum, dobre. Ja, toto je dobre, no. Dobre. Pochválen buď Pán Ježiš Kristus. Nechcete? Prosím? Nechcete? Dobre. It's my very busy with this. Krásne niečo, toto je krásne niečo. Krásne niečo. Aha. Pochválaj mu, pani. A vy ste boli blízko, jak blízko ste boli pápežovi? Meter? Áno. Podal mi ruku. Á. A vy? Čo sme boli vnútri, tak nám podal ruku. Á, kurinčo. No, čože? Môže vidieť? Toto je krásne niečo, no vy máte šťastie, ja som sa k nemu nemohol dostať, preto krásny ruženec, nádherný, krásne niečo, kríži ukážme, no toto je krásne niečo, krásny ruženec, no vy máte šťastie, vy ste boli tak, ja som sa nemohol k nemu dostať blízko, len, no ale tento človek, aj vy ste blízko boli, no, a vy ste boli jak blízko? Podal ruku? Áno? Dobre, no. Pochválen buď Pán Ježiš Kristus. Ja tu oni hovorili, že pápež mu podal ruku a vám ruku podal, alebo jak ste boli ďaleko? Jak ste boli ďaleko od pápeža? Aha, my sme stali tam za tým. Jaj. Aha, lebo im podal, no. Tak, a vy ste boli jak ďaleko od pápeža? My Toto, toto je udalosť pre mňa raz v živote, lebo ja mám 70 rokov, toto asi bude posledný pápež, čo som videl na svete, ale tak ešte. Ja som sa k nemu nedostal, ale tak dobre, no, ja som rád, že aspoň poznám niekoho, kto sa dostal k nemu bližšie a týmto ľuďom on ruku podal, takže som nadšený som, no. Aspoň som s ľuďmi, ktorí boli pri ňom, no. Nie som pri pápežovi, ale... No. My boli sme veľmi pri ňom, ale tak oni boli, hej. No, dobre, veľká vďaka. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Dobre, no, takže vidíme. Ja, a už koniec? Už bude ešte nejaká hudba, alebo už nie? Ja. A toto je oboj, alebo jak sa to... Oboj, no. Môžete niečo do kamery, nejaký... nejakú... Ale hobojom. Niečo, aspoň. Ja som to nestihol celý koncert, tak aspoň... dobre, no. Takže škoda, tak nebudeme žiadnu hudbu mať tu. Dobre, no. Škoda, dobre, veľká vďaka. Všetko dobre, majte.
Takže žiadna hudba tu nebude, žiadny vstup hudobný tu nebude, no tak čo sa tu ešte deje? A vertolot. Vertolot. Tu. Takže toľko z dnešnej návštevy pápeža Petržalke. Takže tak. Takže tak.